Ahojte slovanisti a slovanistky, nachádzame sa na sústredení v Katarskej Dohe a dnes vám ukážeme, ako vyzerá dvojfázový tréningový deň jedného z najikonickejších slovenských futbalistov, ktorým nepochybne je Juraj Kucka. Začína sa deň s Kucom, tak poďme na to. OK, Kuco, tak sme u teba na izbe. 3/4 naše sme ukazujú naše hodinky v Bratislave. 3/4 na 8. Takže aký máš ty taký denný režim, kedy stávaš a čo potrebuješ všetko vlastne absolvovať, spraviť predtým, ako ideš na raňajky a potom na tréning? Snažím sa stávať každý deň rovnako. Ako nie vždy sa to dá, ale o tej 7 hodine už som tak zvyknutý, ale niekedy sa zobudím skôr sám, alebo syn ma zobudí skorej, alebo proste niekedy, keď neskôr spať, tak stávam neskôr, ale snažím sa ten istý ako čas dodržať. A potom mám svoje rituály, asi klasická ako hygiena, potom plus nejaké cvičenia, ktoré mám, ktoré mi trvá nejakú pol, 3/4 hodinku ako kedy a potom nejaká rozcvička, také, áno, nejaké cvičenia. A potom je studená sprcha ešte a potom raňajky. Tým, že vlastne stávaš ráno relatívne skoro, tak asi chodíš aj v nejakom pravidelnom čase spávať večer. Tak chodím väčšinou do tej 10:00, pol 10:00, 10:00. Ale tuto sa to trošku tak ako poposúvalo. Tak to futbal asi veľmi nepozeráš, to, keď začínajú 11:00. To nie. Okay. To ako ten čas, ak sa posunú, takže dobre, niekedy možno tohto času idem o 11:00, čo je u nás o 9:00 v podstate, ale zase snažím sa na tento čas nejak prispôsobiť, ale keď som na Slovensku, tak tá pol 10:00, 10:00 už som tak naučený, že už keď odbije, tak už proste už viem, že mám spať. No napríklad svoj paplon, ktorý si nosím všade, svoj vankúš, ten paplon váži 10 kg, takže taký záťažový paplon, ten normálny hotelový paplon, tak mi to také zvláštne príde. No tú masku na oči sem tam, keď niekde není tma na izbe v noci, tak to si dávam, ústa si lepím ešte na nos. Áno? Si zvykol, no. Už dlho. Že musíš dýchať nosom tým pánom, hej? Áno. Ja to nutím vlastne. To ja vlastne robím presne opak asi. A máš také, že ranekuješ furt to isté, alebo sú striedaš? Snažím sa to striedať, vieš. Stále to isté jesť. Áno. By ťa nebavilo. Jo. Tak ale zase, no, tak to, keď si tu nahladali, tak nemáš veľa na výber, no. Uh-huh. Buď vajíčka, no, alebo nejakú kašu, ovsenu, alebo... A je raj vajíčka, alebo... Na meko, na tvrdo? Hej, pešo. Ja aj tu mám. Ja aj peši. Nie, peši. Ty chodíš peši, ne? Takže... Na meko, na tvrdo, praženicu. To som vám ukázal skrátku. Jo. Neviem, či ešte použijem počas tohto pobytu, ale... Ja som pozeral toto. To... Welcome to Wrexham. Tiež tako to robili v podstate, aha, ako taký dokument, hej. Tiež mali všetko tieto mikrofóny. No, no. Prišli niekde na návštevu nejakým týmto. Tam chodili po tých fanúšikoch a po tých hráčoch alebo rodinách a takto, vieš, išli a ten nos išiel na záchod a mal to stále zapnuté, tak to tam púšťali, vieš. Hej, tak o to je to také, vieš. Dobre ránko, pani. Ahoj. Dobre ránko. Čau. Čau. Dobre ránko. Dobre ránko. Čau ťa. Dobre ránko. Počkej, dneska si to dám aj ja. Deň s Kucom. No. No. Dobre. Parádne. Parádne. Kuco nás presvedčil, že musíme to s ním spraviť, vieš. Good morning. Avokádo. Okay, okay. Okay. And the two fried eggs. One side, one side? No, one side. One side? Just one side. Yes. Môžem tu? No. No, to sú... Zle na tom to robí. Povedz nám teda, že vidím, že avokádo sa mixuje v plnej paráde. To je také predjedlo, alebo? Nie, to si pripravujem. Čakám ešte na vajíčka. Okay. Čakám na vajíčka a potom si na to šupnem. Ten toast. Uh-huh. Tak toto je všetko, už nebudeš pridávať, hej? Ešte si dám, hej, dám si ešte. To mám tak prvý chod a druhý bude... to zaraz. To bol taký dezertík. Mm-hmm. Tak vie, no ako vravím, no. No to nie je moc toho na výber doma, si vieš spraviť viacej veci, no ale
Tu. Bohužiaľ stále dookola to je isté, no. Aha. Musíme jesť. Máš ako keby si išiel do tohto. Neviem, dojeme niekde. Mhm. Je to také, no. Treba si to spraviť pekné na tom danieri. Nech ti to chutí lepšie. Ja som na toto lenivý. Lenivý? Mhm. Ale akože vyberal to pekne, priznávam. Tvoja chyba. Musíš jesť suchý chleba so šunkou. No, no. To mne horol, zhoril ten chleba, či čo? Cítim. No, není tu. Ty took it? Yeah, this one I already removed. Akurát s kucom robíme terapiu. Mali menší náraz na poslednom zápase. A bolesť regie mediálneho ligamenta. Cez deň robíme taký mix tekar terapia, takže diatermia a elektroterapie, samozrejme aj kryo. A už to po dvoch dňoch máme oveľa lepšie, takže kuca máme dneska už naplno na tréningu, ne? Myslím si, že hej. Tam pospešujeme cirkuláciu, že by sa to zregenerovalo lepšie a bez bolesti bolo. A potom samozrejme aj elektroterapiu používame, takže taký mix nám pomohol v kucom prípade. Ešte týmto to nejako viac menej uvoľňujú, ako hovoril to prekrvenie. A to je príjemné, ne? Toto? No, hej. To musíš kuca spýtať. On to cíti. Nie, to, tak teplo ti to robí, vieš. Áno. Čiže chodí veľa, nie na to chalanu, aj tak keď je len únava nejaká, ano. Tak. Však ja tiež, keď som, že má unavené, dajme tomu. Sval alebo čo, tak no. Pri svalovom zraneniu. Ja osobne si myslím, že to veľmi pomáha. Proste predísť tým zraneniam a aby sa človek cítil dobre. Je už len na tom, že či to chce ten hráč alebo človek obetovať ten čas. Či sa prinúti vlastne to aj urobiť, vieš, lebo je to o tej hlave veľmi aj. Že proste keď presvedčíš tú hlavu, že to ideš urobiť, tak už máš vyhraté, si myslím. Ide. Dobre, stačí. Dobre. Čau. Ahoj. Som hovoril, že už v stadióne, vieš, nebudú a vidíš. Som sa prehrával. Ukážem ti veci nové proste. Nie stále vidiam sa vyvážať. Potom sa toto, že máš nadvahu. No. Mi povieš. Aj toto máš tréning všetko. A tak tréning, vieš, ja už potom... To už je tak... všetko najvyššie, ale ten tréning to je 5%. 10. To všetkého. Ja by som to chcel vybrať všetko tam, vieš. To viac není. Ty môžeš prečítať potom. Small steps make a big difference. Take the stairs. To si dám vytetovať. Ja potrebujem vidieť výsledky hneď, ja som taký netrpezlý, veď to je trošky, no. Čo spravíš s tou brúšakou a už budeš mať tehličky? Asi ne, no. Ty robíš to denne? Nerobím. Tak... A nemáš nejaké také one crazy veci, ako Jagr mal, že 1000 drepov denne alebo niečo? Mm-mm. To by sa nedalo, že? Neviem, neskúšal som to. Možno by si na to zvykol, ale to je asi prvé dní týždne by boli asi peklo. No, ty kokosik. Lebo to proste, to my sme i na to zvyknutí. Vyknutí sme? Čo je zavreté? Na toto keby si stlačil? Ja som raz dlho cvičil s Frankou, proste také cviky, ktoré ona robila v kuse a jedni, že ja som dva dní alebo tri dní mal takú svalovku, že som... Lebo iné úplne zapájaš, nie? Iné svaly a tak? Som fakt ledva chodil. Hej. Tak ale preto sa snažím ako robiť všetko možné, že nie len stále to isté. Áno. Že aj tie cvičenia ráno, aj všetky a takéto veci. A... Bojové nič? Že čo? Bojové športy? Ako robil, skúšal som to box alebo takéto tie no. Kickboxe cvičenia. No. Ako je to dobré, super, je to na kondičku si myslím. No je to brutálne, no. Len to treba propagovať, no, častejšie. V Miláne sme mali na to extra trénera.
ktorý bol proste len na toto pre tréning. A aj nome, kopy ste dávali všetko? 15-20 minút, no, mal toto, lapy, všetko sme robili. Lapy, hej, ale také, že one kopy asi moc nehráš. No ako aj kopy, ale hej. Vieš, že mal tie mechy a proste on ti povedal, on ti dal tréning, 15-20 minútový pre tréningom. Do tých veľkých oných mechov to asi ne. Aj vreci a všetko hej. Bolo, no jasné. Dobre, ja som si tak odšepil nejakú chrupavku, vieš, z kolena, takže to uh-huh. Môže byť aj také trošku. Alebo proste on bol iba na to. A kto chcel, tak si s ním dal tréning. Takže už tiež nemôžeme zase to ako na začiatku, že si proste išiel do toho naplno, vieš, váhy veľké a tak, už pomaličky o nej. Áno, už cítiš tú záťaž. Menia, to už sa blížiš k lige alebo k zápasu. Každý deň dva tréningy. Áno, áno, áno. Vlastne máš to rozdelené. No, ráno máš, dajme tomu, posilovňa, nejaké behy a ten futbal tam nemáš zapojený, potom po obede to máš zase len futbalové, ale aj v tom je zakomponované tá nejaká vytrvalosť, možno, že dlhšie trvajú tie cvičenia a tak. Uh-huh. Tak majú to oni chalani preštudované riadne a pripravené. Ja som si zabudol. Je no. Dúfam, že to je na kamere. Koľko mám 10 minút. Že sa na to spýta, lebo aspoň to takto vysvetlím a budem mať s tým pokoj, lebo každý sa ma na to pýta. Proste už pred vyše rokom ešte s Bazileom, keď sme hrali zápas tam, sa mi zdá, že to bolo to prvé v skupine, prvý zápas, tak proste som si zranil malíček, klb, tuto a proste stále ma to bolelo, to nepríjemné, bolestivé a proste to pravidlo, že keď ťa niečo bolí, tak vždy do toho dostaneš, alebo proste si to narazíš, tak vždy na tréningu sa to buď zachytilo, dres nejako, nieko, a vždy som si to ešte pohoršil. A potom už sa to zlepšilo, už to bolo lepšie a zápase s Podbrezovou doma sa mi zdá, tak v poslednej minúte taká skrúmaž bola pred ich bránkou a zase som sa tam s niekým zrazil, už som to nemal zaviazané a zase by to obnovilo, tak proste už teraz automaticky si to... Je to otravné aj mňa, to nebaví každý deň si to viazať, ale musím, lebo aspoň mi to mám takú istotu, že proste si ten maličík zase nezachytím a zase si ho nejako nebuchnem. Aj keď to mám zaviazané, stále sa stane, že si ho buchnem, ale už viac nemôžem preto spraviť. No tak preto to mám správne, tak už sama to na to nepýtajte, prosím vás. K stretchingu, ktorý si mal taký naozaj poctivý, rozsiahly a dlhý relatívne, že či je to každý tréning, alebo či proste pri nejakých špeciálnych príležitostiach v úvodzovkách? Snažím sa skoro po každom tréningu tak. Niekedy sa nedá, hej, nejak povinnosti, možno, že nejaké sú, že musím niekam bežať alebo čo, ale snažím sa po každom tréningu, dajme tomu, ale aj zase to niekedy rozdeľujem, že keď robíme silu na nohy a tak, tak to nerobím hneď, kvôli tomu, aby sa si tie svaly hneď nejak nerozťahli a tak proste sú napumpované z tej posilky, tak urobím si to až neskôr. Aj studená voda není vždy najlepšia hneď po posilke, dajme tomu spraviť, pretože tie svaly zažili nejaký šok a sa nejako, aspoň podľa mňa, no, čo ja mám odskúšané, alebo čo som tak pobehal a každý má na to iný nejaký názor, niekto povie ti tak, druhý tak, no ale ja to mám, že keď robím silu, nohy alebo tak, tak proste nerobím hneď ten stretching, nerobím studenú vodu a tak. Tak to vypadal môj tréningový deň tu v Katare na sústredení, ktorý bol rozdelený na dve fázy, dva tréningy. Dúfam, že ste aspoň trošku takto, alebo ste radi, že ste mohli nahliadať do takého zákulisia to, ako to funguje, alebo teda ten môj deň, ako ja sa pripravujem, ako trénujem pred tréningom, po tréningu a počas tréningu. Tak dúfam, že sa vám to páčilo a už sa teším na vás, keď sa uvidíme spolu na tehlnom poli. Ahojte.